Dobré ránko. Nachádzam sa v Bardejovských kúpeloch, vyrazil som od kúpaliska a dneska sa chystám po červenej značke a ideme na Stebnickú Maguru. Nechcel som tam veľmi robiť nejaký úvod, lebo tam chodili veľmi ľudia, tak aby som tam nikoho neotravoval. Stebnická Magura je nejakých 900 metrov nad morom, čiže to je dneska len taká prechádzka. A pôvodne dnešok mal byť úplne iný, pretože som chcel ísť nie tak celkom túto trasu, ktorú idem, ale trošku upravenú, ktorá mala trvať nejakých 30 km a chcel som ju ísť na bicykli. Teda skúsiť, hoci nie som nejaký cyklista, takže by to bolo pre mňa veľmi náročné. Lenže asi to tak malo byť, pretože keď som mal to v pláne, tak vonku bolo nejakých normálne 3-5 stupňov, lenže včera začalo snežiť, začali byť mrazy, dneska ráno, respektíve aj teraz je možno nejaký -6, ráno bolo -8 a to určite na bicykel by som nešiel po takýchto cestách, kde ešte aj cítim mraz, ešte som sa skoro aj šmýkol, čiže určite na bicykel to nie je. A plus, keď nie som nejaký cyklista, takže si dáme dneska pešiu turistiku a verím, že aj tak to bude fajn. A keď bude potom trošku teplejšie, tak si to skúsim na tom bicykli. Akurát som prešiel sedlo Čerešňa, ale nechcel som tam veľmi natáčať, lebo som tam stretol jedného turistu, s ktorým som si aj trošku pokecal. Prehodili sme si pár slov o tom, kto kde sme boli, ako tu je. Do toho začalo pekne snežiť. Neviem, či to tam vidno. Ale keď to dáme takto, nie je to vidno, ale sneží. Dosť sa ochladilo, takže teplota je tak -8 a pomaly stúpame k Magure. Ukazuje, že by to malo byť nejakú hodinku ešte stúpania, takže predpokladám nejakých 50 minút a určite sa hore na vysielači ozvem. Mala by tam byť aj turistická útulňa, takže by som ju mohol trošku natočiť, keď sa podarí. Záleží, v akom bude stave. Hej, čiže pomaličky šľapeme, stúpame a hore sa ozvem. Ďalšia prestávka, za chvíľku sme na Magure, na chvíľku som si to tak sadol a momentálne som pri tuším Zbojníckej studni, alebo nejak tak sa to volá.
dávam si ešte čaj, tam sa mi chladí a je tu také posedenie spravené. Takto to tu vyzerá. Veľmi pekné je to spravené. Poviem, že je to také nové. Zbojnícka studňa. A u mne sa tu už chladí čaj. Takže potom sa ozvem hore, keď budeme na Stepníckej Magure. Tak, už sme skoro na Magure. Už vidím televízny vysielač. Tu na hore. A za chvíľku sme tam. Tak a sme tu. Hneď vám to ukážem. Tu je hore. Čiže vysielač. No a idem sa pozrieť, snad sa aj dostanem, tam je vyhliadková väža. Toto tu. Tak, tam je vyhliadková väža. Tak uvidíme, či to bude otvorené. Dúfam, že áno. Tak som hore na vyhliadkovej väži a je síce hmla, ale ten výhľad je nádherný. Ak by nebola hmla, tak by to bolo ešte akože o mnoho krajšie. Taktiež, keď nebude sneh, nejaký tá jar, leto, je to tiež nádhera, ale keď je to zasnežené, tak to má to svoje čaro a je to fakt nádherné. A čo som veľmi rád, že je to fakt takto pekne vidno, aj napriek tej hmle. Takže super. Stalo to za to. Trošku sa ešte pokochám a idem si dať dole trochu čaj, niečo zakúsiť a pôjdeme pomaly dole. Tak zatiaľ. Tak, teraz som na sedle Čerešňa. Tu, kde som predtým to nenatočil, tak som tu zas. A momentálne si zasa chladím čaj, idem stať niečo pod zub a pokračujem. Nejakú hodinku to mám respektíve takto. Čiže pol hodinku tu mám pod Kamennou horou, kam idem, a následne potom do Bardejova. Čiže to budem stávať potom z tej Kamennej hory, len ja to vezmem cez časť Moliterka, takže to budem nejakú hodinku plus minus do finále.